dňoch 2. a 3. novembra vyvrcholil v Púchove finálový turnaj kategórie mladších žiakov a žiačok Mini Champions Liga Slovensko 2022. Účasť na turnaji si z východu vybojovali Michalovce i chlapci Partizána Bardejov. Očakávania boli veľké. Realita možno bola trošku iná, ale samozrejme trošku sme s tým aj počítali, že to tak môže dopadnúť. Bolo to zaujímavé, lebo to bola taká nová skúsenosť. Bolo vidieť alebo cítiť na nich, že boli nervózni. Chytalo sa mi veľmi ťažko, či už to boli prudké strely alebo takto, ale bola to určite dobrá skúsenosť, lebo s takými mužstvami sa my skoro nikdy nestretávali sme sa. 8 chlapčenských tímov bolo rozdelených do dvoch skupín. V základnej skupinovej časti sa Bardejov stretol s Dunajskou Stredou, Trnavou a Žilinou. Zverenci Dominika Kačmára obsadili na finálovom turnaji konečnú 7. pozíciu. V rozhodujúcom východniarskom derby zdolali Michalovce 3-1. Z Dunajskou Stredou sme prehrali 7-3, z Trnavou 9-1, zo Žilinou sme prehrali 7-3. A potom sa vlastne hralo o umiestnenie, kde z Hamšíkova akadémiou sme prehrali 10-3 a posledný zápas s Michalovcami sme vyhrali 3-1. Som dal 3 góly, tak veľmi som sa tešil, aj záverečný som dal. Proti Michalovcom som vedel, čo ma čaká, takže tam nebol moc taký stres, ale pri tým mužstvom Dunajská Streda, Žilina, Tito, tak to bol tam väčší stres. Medzi tým mužstvami z východu sme hrali ten posledný zápas, tak tam sme vyhrali, čiže dá sa povedať, že možno fakt na tom východe patríme možno medzi tie top mužstva, ale keď prídete medzi takú kvalitu, ako sú Žilina a Dunajská Streda, tak to vlastne momentálne ešte nestačí. Mne sa veľmi páčil z druhej skupiny, bol aj s Trenčím, mne sa veľmi páčila tá hra, aj mali dobrý fanklub rodičia. Čo možno boli aj favoriti, to bol tak Slovan, ale veľká posta pre Žilinu, keď vyhrali. Druhý Trenčín, tretia Trnava a štvrtý Slovan, že? A potom Hamšíková akadémia, Dunajská Streda a Michalovce. Partizán Bardejov mal v Púchove aj troch trojgólových strelcov, medzi nimi aj kapitán Bardejovčanov Adam Vojtek. Vo finálovej časti Mini Champions League proti Žiline sa blísol exportným gólom. Najprv som rozmýšľal, že jak to kopnúť, lebo brankár stál na tej ľavej strane, čiže keď som to rozmýšľal, jak to kopnúť, tak som to asi išiel zakrútiť, tak pod brnu a dal som ten gól. Chcel si to tak alebo nie? Sám som nevedel, tak som to radšej iba kopol a dúfal, že to tam padne. Kvalitní súperi zo západu nastavili tímom z východu zrkadlo. Západniari mali navrch výkonnostne i herne. Chýba nám konfrontácia s takýmito mužstvami. Nestretávame sa s nimi vôbec a to je veľká škoda, lebo ak chceme, aby sa tí naši chlapci na východe posúvali, tak potrebujeme hravať ťažké zápasy a potrebujeme sa s nimi častejšie stretávať. Musíme upravovať svoje chyby, musíme čím viac ďalej trénovať a byť čím ďalej lepší. Aj keď si možno klademe nejaké náročné nároky sami na seba, tak môžeme byť nakoniec spokojní, lebo byť medzi najlepšími 8 mužstvami na Slovensku, tak myslím si, že je to super. Chceme sa zlepšovať, aby sme sa aj proti takým mužstvom porovnávali.